Koko, ja hrám s opasom. Čo ti jebe? Hrám so svojím streamerským vzorom. Flashback. HOVNO! Hrám tady za svojí sračky! Spíčený hovna! Newsle smrtky! Skurvený zdegenovaný kripové! Nezáporný mýkve! Keď enemy botlinku nezmasakrujem tak, že nepôjdu 0-4, tak som najväčší noob v histórii LoLka chalani. A môže sa to iba môj AD carry a jungler. Lebo enemy botlinka má tak nelegálne piky, je to Dominik Biela a Selna support. V živote som nevidel niečo ilegálnejšie. Dúfam, že to zničíme. Poďme. Poď Lucian. Pozerajte, ako sa hrá Thresh, hej? To je môj momentálne najlepší champion. Som to nenajintím. Okej. Wow. Nie, to mi nehovor, že prežije. Ah, nice, okej. Proste, pušujeme celý čas, keď máme celý čas release na bote, prvá vec, že som z toho maximálne na tiltuju, že musím písať do chatu Jinovi, ak sa hrá LoLko. Druhá vec je, týpek dvakrát posere W, keď nepočká si na flash. Tretia vec. Moja Elise nezoberá lanternu, hneď. Je mŕtvý. W môžeš dať, nemá nič. Dobrá práca, chalani. Poď. Pozeraj. Moja Elise zobrala lanternu! Bokťaaaap! Chalani, moja Elise ma počúva. Neverím tomu, chalani. Elise je god. Normálne... vedela o tom. Počúvala ma, chalani. Konečne. Môžem brať malý opad. Nemá kvečko. Ty vole, opad Jagro. To je Warfi tak hovado. Pekne, pekne, pekne opad. Je to proste god na tom Vladimirovi do píči. Krása. Ďalší na liste je Dominik Biela. Lampu? Nie? Nechceš? Dobre, opad si zoberá Dominika Bielu, nie? Opad, poď. Tam máš jedlo. Máš tam jedlo. A opad ide. Opad si ide pre svoju korisť. Rice. Toto nerobo pak. Dominik Biela je v pohode, enemy týme. Trochu som to naintoval, takže... Rush Baron, Weekend Lose. Súhlasím s opadom. Opad je inteligent. To naša je naozaj neprehrateľný. Easy hra. Easy chill. Easy business, chalani. Easy business. Když niekto chodí na Twitch a nesná Pepe. Ale opadal carry, no, túto hru. Kurva, ja som dal omylom honor Elise, no ja som taký koko, že som sa myslíkol. Opad do píče, sorry. Je mi to ľúto, kamarát. Dlžím ti sub za toto. Ja ti dlžím sub za toto. Za toto, čo som ti nedal honor. Do píče, ja som sa myslíkol, dal som to tej Elise. Tej Elise, dej dám report. Ale flešla. Pohoda. Pohoda Mixos. On sa prosí dobrý. Chalani, môj movement je... Koko, ja som... Všetko som vyhol sa všetkému, chalani, ty koko.
Môj tým rotuje na mid. Ja sa s nich robím takú srandu, ale nič. To... Ale piče, som mŕtvý. Asi aj Robert je teda mŕtvý. A má tam ešte moje healy, takže pohoda. Krásne healy, ktoré som tam položil. Hotová hra. Dal som jej na vedeť, by the way. No tak sa hovorím.